Ahojte, dnes tu máme takú zaujímavosť. Je to novinka od Motorola Moto Edge 60 sa mi zdá, že to je. Nový telefón, odblokujete ho a vypíše vám, že sa zastavila aplikácia. Dáte X, odblokujete a znova to isté. A dookola to isté. A telefón nejde, má jeden deň. Takže skúsime ho vyresetovať. Like, odber, zdieľanie. Ďakujem, poďme na to. V poriadku, takže pacienta sme zapli. Pýta to kód. Kód vieme, ale nechceme, pretože nás hneď odkáže na to, že sa zavrela aplikácia a odtiaľ sa nepohneme ďalej. Takže necháme si ho takto pri naťukávaní kódu a stlačíme hlasitosť hore, hlasitosť dole, aj vypínač. Všetky 3 spolu. Takže ideme na to. 1, 2, 3. Držíme, držíme, držíme. Teraz pustíme hlasitosť hore a už to máme. Teraz šípkami hore a dole ideme do recovery módu. Šípkami hore a dole si nájdeme recovery mód. Teraz vypínačom vôjdeme do ňoho. Vypínač a hlasitosť hore. OK. A máme. Menšie to už nemohlo byť. Zase hlasitosťou hore dolu si nájdeme factory reset. Vypínačom ho spustíme. Factory data reset. A počkáme si, kým prejde celý ten resetovací. A teraz rebootnúť systém, takže znova vypínač. A počkáme si, kým sa znova reštartuje celý telefón. Trvá to pár minút a bude to od vás znova pýtať e-mailovú adresu alebo ten kód. Vyskúšame, ktoré z toho zákazník nám nechal číslo odblokovacie na telefón, tak to najprv skúsime spustiť s tým kódom. Výborne. Spustíme jazyk. Keď to chcelo kopírovať údaje, tak to vyplo nahrávanie. Takže pripojíme Wi-Fi. Ak viete kód, zadajte kód. Ak nie, viete zadať Google účet a pokračujete ďalej v tom. Výborne. Zadali sme zákazníkov kód. A už sme v menu. Dobre, takže telefón funguje. Dobre, takže bola to presne
Motorola Edge 60. V poriadku. Telefón plnohodnotne funguje, už sme v menu, trvalo to chvíľočku. Ďakujem pekne za zliadnutie, odber, like, zdieľanie, veľmi poteší. Prajem ešte krásny deň. Ahojte.